Veľmi energický basketbal, spomínal som tie vzájomné zápasy, ktoré boli, dva boli nesmierne vyrovnané, dva teda jednoznačné a tie vyrovnané zvládli lepšie Lučenčania. Lučenec vyhral rozkok a ako prvý teda bude útočiť Tarik Armstrong na Kneževiča, ten na Boleka, ukazuje sa Elia Goss a Kneževič pôjde cez Markoviča, prvá akcia, ale Lučencu nevychádza. Na rozohrávke DeMarcus Staky, ťahuň Komárna, ktorý si naozaj verí pred playoff. Povedal, že cíti tu seba dôveru a chce podávať čo najlepšie výkony. Luka Gašič teraz nepremenil svoju strelu za 3 body. A tak ani domáci neúspeli hneď v úvode. A možno aj trochu nervozity. Vidíme na začiatku play-off, aj toto bola strela, ktorá Bolekovi absolútne nevyšla. Gatling, Gašič, ale opäť výborne Bolek, Gašič to nepretlačí. Nebude to kôž s faulom, ale vypýtal si Luka Gašič dva trestné hody. Dnes teda ešte okrem súboja Komárno-Lučenec na programe aj duel medzi Svitom a Prievidzou a zajtra sa začne séria medzi Levicami a Interom. Spišská Nová Ves, teda tým, ktorý vyhral základnú časť, má voľno a nasadený je až do semifinále. No, uvidíme, či pôjde po stopách po tej východenej cestičke Levíc, ktoré v lani vyhrali základnú časť a potom sa aj radovali z titulu práve v sérii s Lučencom. Toto bol faul na Elia Gossa. Pravidel sa Buk Đorđević. No vidíme, že tie úvodné akcie nie sú nejaké veľmi pekné a ani hráči nie sú úplne sebavedomí. Elia Goss teda na trestný hodoch. Ktorý trestné hody zvláda relatívne dobre, teraz sa ale pomýlil. 78%, to je na pivota dobré číslo. No dosť sa pred play-off hovorilo o tom, že Lučenec má výbornú formu a keď sa k tomu pridá ešte tá nálepka toho veľmi nevyspytateľného tímu, aj Zlatko Jovanovič hovoril, že je to tím, ktorý dokáže poraziť každého, tak môže byť veľmi zaujímavým tímom do play-off, ale to aj Komárno. Spomínal som to viackrát počas sezóny, že Komárno sa potrebovalo nejakým spôsobom aklimatizovať a zžiť. Aj Shane Gatling, ktorý prišiel do tímu, tak veľmi dobre do neho zapadol. A hneď teraz premenilo ako prvý strelu z pola v tomto zápase. Ale hráči už to asi na seba zvykli a už Zlatko Jovanovič a celý komárňanský realizačný tím našiel tú správnu zostavu. Tam sa vystriedal viacero legionárov, ktorí do tímu veľmi dobre nezapadli. Ale týmto hráčom už Zlatko Jovanovič verí. Vrátil sa Vuk Đorđević, ktorý solidne hrával aj v minulej sezóne. Shane Gatling výborne pôsobí v komárňanskom drese 16 bodov, jeho priemer, to je najviac spomedzi všetkých hráčov Komárna. Takže je o čo sa opierať. No a tak táto séria teda môže byť sériou čiernych koní. Je isté, že víťaz tejto série pôjde práve na víťaza základnej časti, teda Spišskú Novú Ves. DeMarcus Staky za 3 body netrafil. Bolek. Zatiaľ taký opatrnejší úvod. Lučenec ešte nedal kurz hry. 2,5 minúty za nami. Kneževič. Ten sa vie takto pretlačiť cez hráča, ale Vuk Đorđević je zase dobrý obranca. Bolek doskakuje a pôjde cez Gatlinga. Má na sebe menšieho obrancu. Chcel to využiť, ale
Gatling ho dobre bránil. Luka Gašič, teraz trojka z tranzície. No ale Gašičovi to vôbec nepadá zatiaľ. Luka Gašič, tretia strela, ktorá nevyšla. Potom od Markoviča lopta v aute. Armstrong. Armstrong zblokovaný. Je to taký rozpačitý úvod série, ako som aj predpokladal. Ďalšia nepresná trojka, ale teraz sa už hrá o čosi rýchlejšie. To ale tréneri nemajú radi, keď sa bez rozmyslu odhadzuje na kôš. Volek. Ježevič, posúval sa dopredu aj Armstrong, ale po loptu išiel Sullivan, ktorý sa zatiaľ k lopte až tak často nedostával, ale Sullivan triafa krásnu ťažkú trojku na konci limitu na útok. Prvý kôš Lučenca v tomto stretnutí. Zaznamená ho tiež hráč, ktorý prišiel počas sezóny do týmu, Terence Sullivan. Markovičová odpoveď. Veľmi často hádže Komárno spoza perimetra. 5 krát to už skúšali Komárňania, Lučenec zatiaľ 2 krát. Kneževič okolo Gašiča, v tomto je Vasile Kneževič veľmi silný a často si takto pýta aj fauly. Dosť často práve rozhodcom sa ešte otáča, či teda nebol faulovaný. Vuk Čorčevič, ale odpoveď za 3 body. Teraz to už začína pripomínať nejakú prestrelku v istých kontúrach. Ale ako som hovoril, úplnú prestrelku zase neočakávam. Nemyslím si, že budeme vidieť nejakých 85 a viac bodov na oboch stranách. Okolo tej 80-ky by sa to ale hýbať mohlo. Rozhodne vyrovnaný zápas je pravdepodobný. Zatiaľ to tak vyzerá. Komárno viedlo na začiatku 5-1, ale teraz už prehráva. Shane Gatling hádže na kôč, ale Milian Markovič fauloval. Pasáž zápasu, v ktorej Lučenec dal 9 bodov, Komárno iba 3. Tu máme ešte tú krásnu, veľmi ťažkú trojku zo stepbacku, z odskoku, ktorú trafil Terence Sullivan. Tarik Armstrong teraz doniesol loptu do koša. Taký Luka Gašič vyhadzuje na Gatlinga. Gatling cez Sullivana ešte doskakoval Dolník. Sullivan. Volek. Volek si počká na rozohrávku. Armstrong obišiel z takýho, ktorý zatiaľ až tak veľmi vidieť nie je. Sullivan, dobrý smer, ale krátka strela. Pískaný rozskok, tak to ukazuje Zdenko Tomašovič. Už teraz sa môžeme pozrieť na tú celú situáciu. No, asi správne, obaja hráči mali na dosah loptu, alebo teda mali ju v držaní. Bola tam chvíľková pasovačka, no a zahráva už Komárno, tak ukazovalo šípka. Luka Gašič sa konečne triafa. Armstrong. No, celkom pekne sypu trojky Komárnu, už začínajú. Na začiatku to bolo trošku rozpačité, ale teraz už tri premenené. Gos, nádherne. No, Gos nie je úplne v úvodzovkách taký jednoduchý pivot, že len doklepáva, alebo nejako možno skúša. Pick and rolly, alebo proste tie nacvičené situácie, ale on vie dobre čítať hru a dobre vie predvídať aj pohyb obrancu. Teraz sme to videli. No a Zlatko Jovanovič si pýta oddychový čas.
Hovoril som o forme Lučenca, tak si môžeme povedať, koho Lučenčania porazili v tom poslednom období v marci. Marec teda 5 zápasov, 5 víťazstiev, najprv Handlová, potom Inter, následne aj práve Komárno, Obod v tom veľmi vyrovnanom poslednom zájomnom stretnutí, v ktorom Lučenec teda vyhral 62-61. Asi až takto defenzívny zápas neočakávam, ale teda, ako som hovoril, skôr takto by som sa uberal ako nejakými šialenosťami smerom dopredu. No a potom pomerne prekvapivá výhra vo Svite. Tam Lučenčania zastavili Svit a jeho víťaznú sériu. Tam to bolo 13 zápasov a potom až Svit teda našiel premožiteľa v podobe DKM Lučenec. A v poslednom kole Lučenec si poradil práve so Spišskou Novosou, ale tá už myslela asi na play-off a nenastúpila ani v plnom zložení. Už mala isté víťazstvo v základnej časti. Luka Gašič vyrovnáva 14-14. No, Komárno ešte nepremenilo dvojku, ale za to trafilo 4 trojky. Keď sa Komárno rozstrieľa, tak je byť naozaj nezastaviteľné. Treba lepšie braniť perimeter, lebo dobre, táto Gašičová bola trochu cez obrancu, ale tie predtým práve jedna Gašičová, tak tá bola úplne voľná. Aj tá Gatlingová. Na to si musí dávať obrana Lučenca veľký pozor. Lebo Komárno je silné v tom, že vlastne každý jeden hráč je veľmi solidný. Trojkár teraz, ale monster dunk v podaní Eliagosa. Veľmi dobre vstúpil lučenecký pivot do tohto zápasu. Možno práve podkošový priestor je slabinou Komárna, hlavne v obrane. Najnešo Miloševič pozorne sledoval túto parádu Eliagosa. Martin Anilič rozohráva, stihol to, ale Luka Gašič musel loviť loptu spoza seba. Laštic teraz fauluje, už Lučenec tiež striedal. Gašič, to je jeho pokus s ďalším Lašticovým faulom. Tak, 3 trestné hody, Komárno teda môže ísť do vedenia k tým percentuálnym úspešnostiam, aby sme sa mohli dostať celkovým. Čo sa týka trestných hodov, tak Komárno nemá úplne dobré trestné hody, Prievidza a Handlová majú iba horšie. No a veľmi zaujímavé vyzerá aj porovnanie trojkovej strelby, lebo Lučenec má najlepšie trojky spomedzi všetkých tímov v lige. Komárno obstojné, 33%, to je každá tretia trafená trojka. Áno, horšie iba Prievidza, ale tam je to po desatinách. Medzi Komárnom a povedzme tretím Svitom. Gašič premenil všetky trestné hody. Derek Armstrong. No, musel už ísť do koša. To asi sám vedel Američan, že mohol premeniť, ale bol faulovaný komárňanským kapitánom. No, keď som hovoril o tých trojkách, tak musíme dať jedno veľké ale. S
smerom k Lučencu, ktorý má teda najlepšie trojky, že odišiel Tajidi. 45% mal úspešnosť. To bol vec jeden z najlepších trojkárov v lige. A toho nahradiť bude určite ťažké. Ale v klube sa rozhodli trošku neštandardne, ale určite mali na to svoje dôvody. Prezident klubu objasnil, že v klube neboli spokojní s jeho prístupom k tréningovým povinnostiam, takže asi správne sa rozhodli Lučenčania. Hlavne pred play-off. Dokážu byť takéto nebasketbalové momenty a faktory. Veľmi ovplyvňujúce celkový výsledok a celkové pôsobenie celého týmu a nálada, a náladu v týme. Tak Lučenec neúspel teda v útoku. Dopredu môže ísť domáci celok. Volárik má pozíciu za perimetrom, ešte Markovič doskakuje a podarilo sa mu získať doskok. Skočil Jana Zorvana, teraz šikovne pivotmanské uško Vuka Đorđeviča. Opäť sú vo vedení domáci. A teraz sa na to trošku rozstrieľalo už v tom rozpačitom úvode. Už sme videli aj dosť veľa trestných hodov. Sullivan, dobrý pohyb lopty a Rákaj páli, ale airball ešte siládi, sa snaží získať loptu. Vidíme, že Mešo Miloševič dáva šancu aj hráčom, ktorí nemajú nejak veľa minút na svojom konte v tejto sezóne. Hráči ako Siládi či Rákaj. Ale zase taký Matej Siládi je veľmi dobrý trojkár. Určite platný. Danielič. No, dobrá obrana Rákaja, len tak, že za 8 sekúnd prešiel Danielič na druhú stranu palubovky. Na druhú polovicu teraz pískaný rozskok Branislav Pipiška, ktorý sezónu začal v Handlovej, ale po tom, čo Handlova stratila šancu na play-off, tak alebo reálnu šancu na play-off, tak sa presťahoval do Komárna, kde už kedysi pôsobil. Tak Rákaj napokon loptu udržal. Neževič, Bolek. Neževič si pýta prihrávku. Sullivan za 3 body opäť triafa. No, vyzerá to tak, že Sullivan sa veľmi dobre vyspal. A že má dnes veľmi dobrý deň. Trafil už druhú trojku. Vypíška okolo Boleka, otlačil ho a vypýtal si ešte aj faul. 21-21. Preslav Pipíška bude mať ešte jeden trestný hod. Bude môcť zakončiť túto trojbodovú akciu a podarilo sa to. Tak Lučenec nemôže hrať do konca, ale zase nebude sa asi ani veľmi pomáhať s tým útokom. Zorvan si teraz mal tu pivot. To vždy značí, že sa už pomaly schyluje k zakončeniu Sullivan. Ale dobre, to hrajú do konca, limitu na útok aspoň. Sullivan nepremenil, Markovič. Teraz tam okamžite jeden z rozhodávačov štartoval dopredu, bol to Pipiška, ale až takto ide naň ho lopta. Braňo Pipiška, triafa trojku. Na konci prvej štvrtiny Pipiška úspešný za 3 body. Komárno odohralo skvelú štvrtinu.